Máme Streliu Marinu. A nemyslíš si, že je krásna žena, čo? Ani som si nevšimol, či je pekná. Ach, Viktor Manuel, to by si musel byť slepý, aby si to nevšimol. Jeden priateľ z detstva, doktor Osvaldo Ascanio, sa mi zdôveril, že je do nej zaľúbený. Prosím ťa, veď tu v dedine a okolí sú do nej zalúbení všetci. A každému je jasné, že doktor Osvaldo je do nej zamilovaný, že ju miluje ako šialený, ale Estrelino srdce je voľné ako vietor, voľné ako more. To len tak nespútaš, som si istá, že jej srdce nikdy nebude patriť tomu doktorovi. Estrelita, chcem sa ťa na niečo spýtať, dcérka. Počúvam. Po tom, čo sa tu stalo, chceš aj naďalej pracovať pre Leona Paru? Učiteľka, je mi jasné, že Don Leon je násilný chlap. A najradšej by som ho už ani nevidela. Ale tú prácu potrebujem. Musím pracovať, aby som našetrila peniaze na vyliečenie mamy. Tú šialenosť jej musia dostať z hlavy. Ver mi, že rozumiem tvojim dôvodom. Ale mám pocit, že by si mala dávať na seba oveľa väčší pozor. Takto, vo všeobecnosti platí, že muži majú vždy vedľajšie úmysly, pokiaľ ide o ženy a predovšetkým také pekné ako si ty. No to prasa Leon Para nie je výnimkou. Do pekla. No dobre. Veď ja ti ukážem, že s mužmi sa nezahráva. Draho mi zaplatíš za to, že si ma odmietla. Za ten deň, čo si tu nebol, sa tu udiali hrozné veci. Tá štetka, čo si myslí, že je majiteľkou baru, prišla k nám a nazvala ťa vrahom. Čože? Vyrobila tu obrovský škandál a dala mi facku, lebo som ťa bránila. To je dobre, že si ma bránila, dcerka. A to, čo tá ženská vraví, sú hlúposti. Ja si pometená. Veď ja jej ukážem, kde je jej miesto. Prečo ťa tá žena tak nenávidí, otec? Pretože sa nevie zmieriť s tým, že som jediný chlap v dedine, čo ju odmieta. Ale nehovorme viac o Maurela Roche. Dobre, ako povieš. Tak mi teda porozprávaj o Estrele. Čo chceš vedieť? Či ťa už prešiel ten vrtok zamestnávať ju. A ak áno, rada by som ju odtiaľto vykopla ja. Poprvé, nechcem, aby si sa ma na niečo pýtala. A po druhé, nechaj Estrelu na pokoji. Oriana? Viktor Manuel, dobrý večer. Dobrý večer. Napadlo mi navštíviť ťa. To som rada, zbožňujem prekvapenia. Boskávajú. Viktor Manuel sa boskáva s píraňou. Tak na mňa vôbec nemyslí. Bola som hlúpa a naivná. Veď on má oči iba pre ňu. Do nej sa zbláznil, nie do mňa. Chcem ťa upozorniť, že mi ide o voľný vzťah. Nechcem sa viazať ani zaľúbiť do žiadnej ženy. A to je všetko? Len chcem, aby si vedela, že nerád klamem a už vôbec nie krásne ženy. Nechcem, aby si robila nádej, že vzťah medzi nami by sa mohol zmeniť na niečo stabilnejšie a vážne. Nie. Nikdy. Nechcem a nemôžem sa viazať. A chcem, aby to bolo od začiatku jasné. Súhlasím s tebou. A ja chcem vzájomnú úprimnosť. Takže súhlasíš s tým, že to bude dočasné a neformálne? Nie, chcem ťa len upozorniť, že nie som obyčajná žena. Isté, že nie. To viem. Som Oriana Para Ibanesová a disponujem množstvom zbraní, aby som ťa zviedla a navždy pobláznila. To ťažko. Chcem len, aby si sa nechal unášať a nebránil sa. Ahoj. Prečo ten previnilý výraz? Prichádzaš z mesta? Nechápem, čo si taká smutná. Ublížil ti však. Leon Para ti zničil život. Niečo... Teda, skôr zo pár vecí ti chcem povedať.
Poď sem, sadni si. Ocko, desíš ma. O čo ide? Toto sídlo, tak ako ho vidíš, má iného majiteľa, než som ja. Čo to vravíš? Patrilo tvojmu Starkému od matky. Keď Starký umrel, nechal nehnuteľnosť tvojej matky. Áno, ale bola tvojou manželkou, tak sídlo je teraz tvoje, ocko. Zdedil si ho po maminej smrti. Nie. Starký ho daroval jej a tvojmu strýkovi, chudákovi Guillermovi. No a čo? Veď od strýka si jeho podiel kúpil, nie? Nie. Nie. Urobil som to praktickejšie. Podplatil som notára, ktorý spísal testament. Za čiastku, ktorú som mu zaplatil, sfalšoval testament a zapísal ako dedičov tvoju matku a mňa. Keď zomrela, dom pripadol výhradne mne do mojich rúk. Ale popravde, tak ako to chcel Starký, patrí dom strýkovi Guillermovi. Áno. Tak je to. Ale nikto nesmie poznať pravdu. Hovorím ti to preto, lebo ti dôverujem. 100% ti dôverujem. Neboj sa, otec, tvoje tajomstvo je v najlepších rukách. Prisahám, že o tom nikomu nepoviem ani slovo. Prepáč, prehnala som to, ale naozaj sme sa o teba všetci báli. Však je tak, mama. Pravda, že? Cerka, nemôžeš odísť len tak, bez povolenia z domu. Nechala som vám u Transito odkaz. Nie, nejaký kúsok papíra ti ešte nedovoluje odísť len tak bez nášho požehnania z domu. Sme tvoja rodina, dcérka. Áno, Estrelita. A povedala som ti, že s ním nemáš nikam chodiť, lebo je nebezpečný, ale aj tak si ma nepočúvala. Lenže... Veď to vieš to. Preto si radšej napísala odkaz namiesto toho, aby si sa spýtala osobne. Bála som sa, že ma nepustíš, Krstná. Pravda, že by som ťa nepustila. Lenže ty sa vieš hneď vynájsť, však? Dobre vieš, že to, že si odišla, nebolo správne. Ale aj napriek tomu si to vedela zariadiť. Musela som ísť a zistiť to na vlastnej koži. A viem, že to bolo zlé, Krstná. Viem a ospravedlňujem sa vám obidvom. Prepáčte, viac sa to nestane. Dobre, dcerenka, ale už nikdy nikam nechoď bez toho, aby som vedela, kde si. Pretože nešťastia sa dejú nielen tam, kde si, ale aj tu, keď tu nie si. Čo sa stalo? Čo keby si na chvíľu sadla? Obávam sa, že to bude pre teba ťažké. Čo sa stalo, Esperanza? Hovor, Krstná. Povedzte mi, čo sa stalo. Tvojej mame sa včera veľmi priťažilo. Čože? Maminačka. Mama moja, čo sa stalo? Zľakla si sa, lebo som odišla? Preto sa ti tak priťažilo? Nie, dcérka, neobviňuj sa. Pohoršilo sa jej síce, ale dôležité je to, že teraz sa má dobre. Dobre, ani ma nepočuje. Od včera je takáto, ale doktor Osvaldo povedal, že po takom rozrušení je to normálne. Bola na tom tak zle, že musel prísť doktor. Cítila sa veľmi zle, keď ju priviedli a dokonca na chvíľu odpadla. Ale netráp sa, už je dobré. Prepáč mi to. Prepáč mi to, maminečka. Keby som neodišla, nič by sa ti nestalo. Ty zvrhlík! Okamžite mi povieš, čo si urobil Estrelite v hlavnom meste, lebo inak z teba dušu vytrasiem. Hovor, a chcem počuť pravdu. Čo je ti? Si opitý, alebo si Nie som opitý, ale ak si nejako ublížil Estrelite, tak mi to zaplatíš, ty špina. Riko, naozaj si zošalel, odkedy je z teba ochranca tej úbohej rybárky? Ty sa do toho nestaraj, je to medzi Leonom a mnou. Tak hovor, čo si urobil Estrelite. A teba to prečo tak zaujíma? Žiarli? Nepočul si otázku, ty, čo si jej urobil? Ty čo, znásilil si ho? Hovor, rýchlo. Veď ma zadusíš. Čo? Tak čo? Chcem vedieť pravdu. Pomôžte mi. Strýko, Ty hajzeli jeden, tak hovor. Hovor. Ja zabijam. Čo si jej urobil? Nevidela som ťa celý deň. Kde si bola? Prepáč, mami. Musela som ísť do mesta, ale už som sa vrátila. Chceš počuť tajomstvo? Keby som ťa viac nevidela,
Umrela by som od žiaľu. Nikdy